Vitaj v esencii tvojej duše a priestore svetla. Láska vo mne, zdraví lásku v tebe. 14. marca máme na oblohe ďalšie vesmírne divadlo, krvavý mesiac v plnom zatmení, pohybujúci sa podľa klasickej astrológie v znamení Panny. Sezóna zatmení týmto začala a hneď tu máme úplné zatmenie. Je to čas, v ktorom máme niečo rozpoznať a súvisí s rokom 2023, v ktorom sme dostali impulzy, ale ešte nevedeli, kde naša cesta bude pokračovať. Možno sa rozpomenieš, čo sa v tvojom živote dialo okolo 15. septembra 2023, čo si vo svojom živote inicioval. Je to niečo, čo máš z toho balíka odovzdať, čoho sa máš zbaviť. Zároveň je pre teba citeľný a doslova viditeľný smer, ktorým sa máš rozvíjať. Silný vplyv Uránu ti posiela správu. Teraz alebo nikdy. Panna nás učí cez jej ženskú zemskú energiu sa čo najlepšie napasovať na život, priniesť náš potenciál do sveta. Vedie nás k tomu, aby sme urobili ďalší krok a nestagnovali, pretože vo svojej zemskej precíznosti ona presne vie, o aký nasledujúci krok sa jedná. V tom negatívnom svetle sa Panna prejavuje v sebakritike, v tom, že visí na druhom človeku, že je závislá aj iným spôsobom a manipulatívna. Prvé otázky zatmenia k tebe. Čo ťa obmedzuje v tvojej vitalite a kreativite? Čo tvojmu rebríčku hodnôt už nezodpovedá? Čo smie byť v tebe a tvojom živote ukončené? Pri zatmení ide vždy o to, čo je poschovávané, to, na čo si nechcel pozerať a pripustiť si. Ide o to všetky tiene zvedomiť a staré vzorce prelomiť. Na kolektívnej úrovni ide o vlnu prebudenia, na osobnej o skutočne veľký skok osobného rozvoja a vedomia. V tejto mesačnej panne ide o vytriedenie všetkého, čo nie je v súlade s Božím poriadkom. Panna má vzťah k telu a zdraviu. Nabáda ťa urobiť si poriadok v emóciách a myšlienkach. Položí ti otázku, kde si so svojimi emóciami, ak v nižších čakrách prepadáš strachu, starostiam a obavám, ale vždy a stále máš možnosť v každej jednej minúte požiadať vesmír, Boha nekonečno, podľa toho, s kým komunikuješ, aby ti pomohli to ťažké z teba odstrániť. Ďalej sa ťa opýta, kde si zachytený v starých štruktúrach a kde držíš svoje svetlo na uzde. Panna chytí do ruky vesmírnu metlu a vyženie ťa von z týchto neslúžiacich štruktúr. Opozícia Slnko a Saturn ti kladie otázku, kde si priveľmi uchytený v tom, že chceš za každú cenu vyhovieť ostatným. Žiješ seba, alebo žiješ len očakávania druhých? Opozícia Mesiac a Saturn sa ťa zase opýta, je to skutočne potrebné, aby si prosil o pozornosť a lásku? Naozaj ti takéto tvoje kroky slúžia? Urán ťa podporuje v tom, aby sa tvoje vedomie rozšírilo, aby si veci videl v jasných farbách. Merkúr, vládca Panny, je v Baranovi a tak ti dáva silu rozpoznania, čo chceš zmeniť. A ak to chceš skutočne zmeniť, dáva ti hneď k tomu aj príslušnú silu. Panna má vplyv na telo a tráviacu a nervovú sústavu, preto je možné, že budeš cítiť v tele napätie a nervozitu. O pár dní to prejde a dovtedy si môžeš pomôcť vitamínom B. Naslúchaj pozorne symptómom svojho tela. Symptómy tvojho tela
sú jeho rečou, sú dialógom s tebou. Ak máš v tomto období pred sebou nejaké rozhodnutie a nevieš, či vpravo, či vľavo, urob si jednoduché cvičenie. Na prvý výkres si napíš prvý smer a na druhý výkres smer druhý. Jasne a stručne. Potom sa v kľude postav na prvý výkres a nechaj tvoje telo, nech ti cez pocity ukáže, či je to v poriadku alebo nie. Či tento smer je pre teba vhodný, alebo naopak. A to isté urob s výkresom číslo 2. Dnes ti to bude vďaka silno pôsobiacej Panne 100% fungovať. Vždy hľadáme odpovede v hlave, ale nech to znie akokoľvek čudne, v hlave odpovede nie sú. Tie najdôležitejšie odpovede sú hlboko v tebe a odpoveď máš v celom svojom tele. Nie len v tvojej hlave. Pri tomto cvičení s výkresmi preciťuj svoje telo. Ako sa cíti na jednotlivých výkresoch? Je pod tlakom? Je stiesnené? Zrýchlil sa ti tep? Alebo je ľahké a akoby rozprestreté do celého priestoru? Vnímaj sa, nauč sa to. Tvoje telo ti vždy odpovie jasne. Najbližšie zatmenie na seba nedá dlho čakať, pretože je 28. marca v Baranovi a ide o zatmenie slnka. Zatmenia sú vždy bodmi obratu a tento spln nám prináša hlboký pohľad na náš život a schopnosť rozlišovania. Očista, pravda, transformácia. Panna do neho vnáša jasnosť, poriadok a liečenie. Tak, ako som spomínala v predošlom podcaste, portál Venuše a Merkúra nám otvoril obrovské zmeny na úrovni osobnej i spoločenskej a vyťahuje celú pravdu na povrch. Je to ďalší impuls, ktorý narúša staré štruktúry a svieti na novú cestu. Všetko, čo je v tebe slabé, musí uvoľniť cestu novému a silnejšiemu. Je to impuls k novým spirituálnym procesom v nás. Dávaj pozor na to, čo sa pre teba zatvára a čo otvára. Panna v zatmení nám dáva impulzy k tomu vylepšiť a zlepšiť sa v každej oblasti. Zbavenie sa perfekcionalizmu a dôvera vo vyšší plán. Slnko stojace oproti nám dáva podnet na balans medzi kontrolou a dôverou a svieti na koherenciu srdca a rozumu. Hlava chce všetko pochopiť, ale duša jej hovorí: dôveruj a všetko prenechaj na vesmír. Kontrola alebo oddanosť v dôvere. Dva protipóly, ktoré sa teraz v tebe bijú. Kde sa stále držíš starých programov? Prečo neopustíš to, čo pre teba nefunguje? Vykroč jasnými krokmi vpred. Vystúp z toho starého hrdzavého kolieska. Toto zatmenie sa dotýka hlbokého procesu v tebe, preto buď so sebou skutočne veľmi trpezlivá, trpezlivý. Vchádzaš do emočných a fyzických procesov očisty. Ako som už spomínala, tráviaca a nervová sústava veľmi reagujú, preto zvol ľahkú stravu, dostatok tekutín. Poskytni plný priestor svojim emóciám. Prajem ti pevný krok do brány zatmení. Ver v seba a svoje svetlo. S láskou a úctou voči tebe, Sofia Fabiena.